Tak predovšetkým som chcel povedať, že dnes som nemal byť sám. Krstný otec, mala to byť ešte moja kolegyňa Lenka Šošová, ktorá sa ale nesmierne ospravedlňuje, nakoľko pracovné povinnosti je súčasťou štábu, ktorá pripravuje úspešnú show Československé Superstar. Bohužiaľ, ako viete, dnes je rozhodnutie, čiže nemohla prísť. Ale toto je dôležité. Táto kniha je dôležitá. Čím budem krstiť, keďže dnes je stričí deň, celá táto kniha vlastne pojíma alebo hovorí o strigách, bosorkách, hovorí o hľadačích pokladov, o rôznych veciach, ktorých dnes by sme označili možno ako okultistov a tak ďalej, ale je to proste historická kniha, ktorá sa zaoberá historickými reáliami. Tak my by sme to predsa len chceli trošku tak zobrať z tej stránky čarodejníckej. Máme také čarodejnícke prášky, všetci tu zúčastnení, a práve nimi by sme chceli uviesť túto knihu do života. A čo by som jej poprial? Tak tá kniha pojednáva o ženách. Ženy v tom čase, keď... Prosím? Aj o ženách, ale bosorky, hlavne bosorky, neviem prečo, či to bol sexizmus. Bosorákov veľmi nerieši. Inak som videl vás tu v dnosti, neviem, či bola aj nejaký mužský ekvivalent. Potom neskôr možno, že sa dozvieme. Keď bol chlap pod papučou, či už žena nasadila niečo, neviem. To sú tam iné nedočítam, to neviem. Ale ženy teda v tom čase boli častokrát očisťované ohňom, čiže boli spalované. Potom prišlo obdobie, kedy zase knihy trpeli tým, že ich mnohí ľudia pálili. A ja by som chcel tejto knihe popriať teda, aby neskončila v plameňoch, ale naopak, aby skončila v domácnosti, aby si ľudia kupovali, aby sa niečo naučili aj o slovenskej histórii, ktorá bola spojená práve s týmto obdobím a s týmito osobami. Takže všetko najlepšie. Ďakujeme pekne a vás poprosím možno o takú podporu vašim potleskom. Čarodejnícke paličky s čarodejníckym práškom, dá sa povedať, že pokrstili túto knihu, a keďže krstný táto vyslovil svoje želanie aj mene krstnej mamy Lenky Šošovej, ja vás ešte možno predsa len nedám mi, aby som vás každého nepoprosila o jedno želanie pre túto knihu, možno aj ako autorov a možno aj ako tých, ktorí tú knihu dokonale odpredu odzadu poznajú. Skúste. Jedno vetičko. Veľmi jednoduché a zároveň možno také filozofické želanie. Nech si tá kniha nájde svojich čitateľov. Budeme najradšej, keď to bude. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak táto kniha má byť iná, tak ja budem tiež iná a ja jej to pošepkám, aby sa to splnilo. Počula som, nepoviem. Ďakujeme pekne. Ešte vás poprosím. No ja tylko mogę powiedzieć, że ten ostatni rozdział, żeby nie był straszny. Ja chcem vám povedať, aby ľudia sa toho posledného dielu nebáli, čiže toho môjho slovníka. Ďakujeme pekne, no a ešte za vás, pani vydavateľka, musíte aj vy, lebo vy viete veľmi dobre, a čo táto kniha asi bude potrebovať na jej ďalších krokoch, na jej ďalšom živote. Tak každý vydavateľ by povedal, aby sa čo najlepšie predávala, ale ja okrem toho mám ešte jedno želanie, pretože preto som aj toto vydavateľstvo zakladala. Tu v prvom rade sedí moja malá 6-ročná dcérka. Ja mám také želanie, aby aj táto kniha pomohla tomu, aby mladí ľudia sa chceli vrátiť k slovenskej histórii, aby hľadali svoje korene a aby naozaj aj táto kniha ich priviedla k tomu, že sa budú o slovenskú históriu zaujímať. Ďakujem veľmi pekne. Tejto knihy, pri jej uvádzaní do života, ako sa hovorí, nech sa aj teda darí. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým a ešte raz gratulujem. Všetko dobré.